Fyziošatka vznikla v spolupráci so Zuzkou Volekovou, ktorá je urogynekologická fyzioterapeutka. Zuzka, čo to znamená, prosím ťa? Čo je tvoja práca? A moja práca je fyzioterapeutická starostlivosť o ženu. O ženu od prvej menštruácie v podstate až po alebo za menopauzu. Také moje gro, alebo moja oblasť, ktorej sa už roky venujem, je tehotenstvo a po pôrode. To je taká moja srdcová záležitosť, čiže sa starám o ženy, ktoré majú v tehotenstve rôzne bolesti, rôzne problémy s pohybovým aparátom, majú problém napríklad s tým, že sa neotočí bábätko, majú problém s diastázou, s inkontinenciou, s problém s panvovým dnom. Taktiež sa starám o ženy po sekciách, starám sa o ich jazvy alebo ich učím, ako sa postarať same o seba, o svoje telíčko a proste starám sa o to, aby vedeli, ako to sa je naozaj postarať o seba. Veľmi záslužná práca a veľmi potrebná. A Zuzka nás pred nejakým časom oslovila a požiadala nás, aby sme jej z tej našej šatkoviny, z ktorej šijeme šatky a nosiče, urobili fyziošatku, ktorú ona potrebuje na svoju prácu. Uh-huh. Čo to je teda tá fyziošatka? Môžeš nám predstaviť? Uh-huh. Pred rokmi ste mi darovali šatku na nosenie detičiek. Chcela som 5-metrovú, pretože môjim zámerom bolo, aby tá šatka bola využitá aj vo fyzioterapii na zviazanie pánvy, na podporu brúška počas tehotenstva, na zviazanie brúška popôrodného. Ale ako sme to používali a doporučovali tiež používať ženám, prišli sme na to, že je tam veľa materiálu. A že by bolo aj veľmi fajn podporiť tie brúška a tie pánvy aj po pôrode ženám, ktoré sú nosiace maminky. Či už ale oni už vtedy tú šatku majú na sebe? Áno, áno, vtedy už ju majú na sebe, presne tak. Preto vznikla vlastne fyziošatka. My sme tú šatku asi rok skúšali, rôzne prototypy, rôzne šírky, rôzne dĺžky. A potom aj s kolegynkami sme sa zhodli na týchto dvoch rozmeroch. Ono, tá šatka je veľmi fajn v tom, že... Ona je užšia, ako môžete vidieť, než štandardná šatka, je kratšia. Ale materiál je v podstate ten istý. A ten materiál je veľmi fajn a je fajn práve v tom, že je naozaj dostatočne podporný. Pretože aj v tehotenstve, aj po pôrode, keď to brúško je veľké, tak našim cieľom nie je na elastické tkanivo dať elastickú oporu, ale práve tam dať oporu, ktorá je istým spôsobom pevná. Ale tým, že tá šatka je tkaná špeciálnym spôsobom, zároveň diagonálne prúži, ale prúži iba natoľko, aby sa žena dokázala pohybovať v tej šatke. Čiže preto táto fyziošatka a preto tento materiál.